posledný aprílový útorok sa v Žiari nad Hronom konala krajská prehliadka moderného a módneho tanca. 14. ročník krajskej prehliadky moderného a módneho tanca sa opäť konal v Žiari nad Hronom. Mestské kultúrne centrum v tento deň pohostilo 395 účastníkov, ktorí predviedli spolu až 49 choreografií. Tanečníci predvádzali rôzne žánre v rôznych tanečných zoskupeniach. V čom sa mohli predviesť? Sú tu rôzne tanečné žánre, podmienkou je nebyť členom žiadnej tanečnej federácie alebo inej tanečnej organizácie a štýly sú tu cez hip-hop, scénický tanec, proste všetky druhy tancov okrem folklórneho a spoločenského tanca. Ako hodnotíte tento ročník súťaže? No, 49 choreografií je asi taká účasť, ktorá na týchto krajských prehliadkách regionálnych aj býva, takže je to taký, by som povedala, normálny ročník, silne obsadený. Nedošlo ani k poklesu nejakému výraznému oproti minulému roku, ani k nárastu. A úroveň tých choreografií bola viac menej časti ich vystúpení veľmi vysoká. Aká je odozva zo strany účastníkov na túto celú súťaž? No, myslím si, že už len tá účasť každý rok, že je vyššia, znamená, že veľmi pozitívna. S akou choreografiou ste dnes prišli? S choreografiou Flavos a s choreografiou Finest. Ako vznikla táto choreografia? Kto ju vymýšľal? Ja som vymýšľala obidve, teda jednu som vymýšľala a druhú sme vymýšľali spolu. No, tak od septembra sme sa pripravovali, mali sme 2-3 tréningy týždenne. Ako dlho ste pripravovali túto choreografiu? Tak priebežne sme sa pripravovali od začiatku školského roka, ale tak systematickejšie sme začali na sústredení už v tomto pol roku, zhruba tak od februára asi. Ako zobrali vaši tanečníci postup do celoslovenského kola? Ja si myslím, že veľmi fajn. Tak rozradostene, nečakali sme to, pretože deti sú ako začiatočníci prvýkrát na takejto súťaži, čiže sa tešíme veľmi, určite ich to namotivuje. Prihlásiť do súťaže a ukázať tanečné zručnosti mohol ktokoľvek. Dôkazom toho bola aj výhra tanečného klubu seniorov optimistov zo Žiaru nad Hronom na celoslovenské kolo. Z Mestského kultúrneho centra v Žiari nad Hronom pre Stredoslovenskú televíziu Kristýna Crchová.